Haló, maturanti, pekne vás pozdravujem, vítajte u mňa doma. Som Dávid Trencer, biskup z Reykjavíku. A keďže teraz maturujete, tak vás čaká ďalšie také veľmi dôležité rozhodnutie, že čo bude ďalej. A k tomu by som vám chcel dať jednu takú možnosť, aby ste vedeli o tom, že môžete študovať aj za kňazov. A okrem toho, že môžete študovať za kňazov, za ktorúkoľvek diecézu na Slovensku alebo vstúpiť do nejakého kláštora, tak aby ste vedeli, že jedna z tých možností je, že môžete študovať aj za našu reykjavickú diecézu. Naši študenti budú študovať v Nitrianskom seminári a ak by ste si mysleli, že je to pre vás cesta, tak mi prosím vás napíšte e-mail na túto adresu. biskup@katolika.is Takto to vyzerá. No a chcem vám ešte povedať, že ak máte takúto myšlienku, prosím vás, dajte mi vedieť do konca kalendárneho roku a ja sa vám potom ozvem, aby ste vedeli, ako budeme postupovať ďalej. Pán Boh vám pomáha aj s Pánom Bohom.